Čaute impulzáci, takže mám pre vás skvelú správu. V appke sme spravili nový update, čiže ak máš nainštalovanú appku, updateni si ju, ak ju nemáš nainštalovanú, tak ti ju odporúčam nainštalovať si. Ide o to, že môžeš si ju vyskúšať úplne zadarmo, nemusíš vkladať žiadne údaje z tvojej kreditnej karty, nemusíš za nič platiť. Aplikácia je úplne zadarmo, sú tam 3 možnosti. Prvá možnosť je ty a my, čiže my ti budeme schváľovať návyky, budeš v tom spolu s nami. V druhej možnosti budeš ty, my a tvoji priatelia, čiže môžeš pozvať svojich priateľov a blízkych. A v tretej možnosti ostáva tá stará možnosť a to je motivačná suma, ktorá je ľubovoľná, môžeš si ju buď zvoliť alebo nemusíš, je to úplne na tebe. A je vlastne najúčinnejšia, ale čo by sme ti my odporúčali je pozvať svojich priateľov, pretože ak nesplníš návyk, dostanú e-mail a ak ho splníš, dostanú taktiež e-mail. Čiže máš tam vlastne... Chcel som len tým povedať to, že odporúčame vlastne tú možnosť, kde pozveš priateľov, pretože ide tam vlastne o to, že ty ak pozveš svojho kamaráta, kamarátku alebo niekoho z rodiny, to je jedno, môžeš pozvať koľko chceš ľudí, tak všetci tí ľudia vlastne dostanú e-mail, či splníš návyk a dostanú ten e-mail taktiež, keď ho nesplníš. To znamená, že motivuje ťa to tým spôsobom, že vlastne ty chceš, aby tvoji priatelia videli, že si splnil ten návyk a nechceš, aby vlastne videli, že si ho nesplnil. Čiže táto možnosť ťa veľmi motivuje k tomu, aby si tú danú úlohu splnil alebo splnila. A tretia možnosť je vlastne tá motivačná suma, tá je najúčinnejšia, pretože sú v tom tvoje peniaze, ale táto možnosť je ľubovoľná, opakujem ešte raz, čiže ak nechceš, nemusíš si ju zvoliť. Takže ak máš appku, updateni si ju a choď do toho, čiže fakt odporúčam, je to pecka. A ešte som chcel poslednú vec a tá je tá, že chcem sa poďakovať vám všetkým, už je vás vyše 70, ktorí používate túto aplikáciu pravidelne a každý deň, čiže 70 ľuďom zlepšujeme život v akékoľvek oblasti. Ak ešte nemáš Impulzu, tak si ju stiahni, je zadarmo, uvidíš, či sa ti páči, ak sa ti nepáči, môžeš si ju odinštalovať, ale každopádne desiatkam ľuďom zatiaľ pomáha a používajú pravidelne, takže chcem sa vám poďakovať a môžeš ju ďalej odporúčiť svojim kamarátom, ktorí nie sú dostatočne motivovaní alebo majú problém s prokrastináciou, takže tým by to určite pomohlo. Takže ako som už spomenul, aplikácia je zadarmo, skúsi ju stiahnuť, uvidíš, či sa ti bude páčiť. Zatiaľ prajem pekný deň.